Záhradná lavica Dilka sa skladá z 11 samostatných kusov, ktoré do seba intuitívne zapadajú. Pomocou skrutkovača a za pomoci detailného montážneho manuálu ju dokáže zložiť takmer každý. Lavička je vyrobená z dreva v prírodnom hnedom prevedení. Disponuje úložným priestorom, do ktorého odložíte všetko, čo budete potrebovať. Masívny vzhľad dodáva lavici romantický nádych. Dôležitý je tiež špeciálny povrchový náter, ktorý lavičku ochráni v každom počasí. Klik sem, klik tam a máte nakúpené. Temponabytok.sk